Pomerne zásadnou prierezovou témou je téma kolonializmu, teda téma koloniálnej expanzie európskych štátov do zámoria. Z hľadiska témy ide o tému, kde sa naozaj zaoberáme dlhším časovým úsekom od 15. storočia, to znamená od zhruba objavenia Ameriky, až po prvú svetovú vojnu, ale téma sa dá natiahnuť až do druhej polovice 20. storočia. Ide o tému, keď nám vznikajú koncepty, ako je imperializmus, europocentrizmus a rasizmus, čo je v podstate téma, keď európske štáty začínajú si podrobovať a ovládať štáty, alebo teda územia ležiace na iných kontinentoch, predovšetkým v Afrike, v Amerike a v Ázii. Z hľadiska príčinou a predpokladov, hovoríme v podstate predovšetkým, vychádzame zo zámorských objavov, vychádzame z obchodných a objavných plavieb európskych cestovateľov a dobrodruhov konca 15. začiatku 16. storočia, ktoré mali za cieľ otvoriť obchodné kontakty predovšetkým do ázijských krajín, ako je India a Čína, a teda do Orientu, a dovážať odtiaľ tovary, ktoré sa v Európe nenachádzali alebo ktoré boli považované za drahocenné a luxusné. Popri týchto zámorských objavoch, ale došlo k objavu ďalších nových nepreskúmaných území, ako bolo predovšetkým africký kontinent, Portugalci, objavenie nového kontinentu, Ameriky, potom samozrejme prienik do Ázie. A najmä zistenie, že európske štáty majú nad častokrát starobilejšími civilizáciami týchto krajín predovšetkým technickú a najmä vojenskú prevahu, ktorú môžu využiť. A začínajú teda novoobjavené územia nielen s nimi obchodovať, začínajú ich aj ovládať, dobývať a podmaňovať si. Z hľadiska priebehu hovoríme o niekoľkých fázach. Tá prvá fáza, tá sa dá ohraničiť na 15. a 16. storočie. Hovoríme niekedy o fáze dobyvateľov s cieľom ovládnuť pomerne veľké ríše, veľké impéria. Bola to fáza, v ktorej dominovalo Španielsko a Portugalsko. Hlavným cieľom tejto fázy bolo priviesť čo najviac drahocenných tovarov, predovšetkým drahých kovov, zlata, striebra, ale aj povedzme slonoviny, korenia. Čiže tých tovarov, ktoré boli považované v Európe za luxusné a ktoré v Európe sa dali veľmi dobre predať. V tejto fáze hovoríme napríklad o pojme cenovej revolúcie, keď privezenie obrovského množstva zlata a striebra spôsobilo infláciu a cenovú revolúciu. Čiže zrast cien, ktorý ochudobnil mnohé vrstvy obyvateľstva. V ďalšej fáze sa do koloniálneho súboja zapájajú ďalšie štáty, predovšetkým Anglicko, neskôr Veľká Británia, Francúzsko a Holandsko, ktoré sa začnú tvoriť akúsi námornú nadvládu, začína sa bojovať o námornú nadvládu, čiže ovládnutie tých obchodno-prieskumných trás, ktoré existovali cez Atlantický, aj cez iné oceány. V tejto fáze išlo predovšetkým o obchod s ďalšími surovinami. Ten obchod sa rozšíril na suroviny ako napríklad tabak, cukrová trstina, ako povedzme bavlna a podobne. Alebo aj plodiny, ako bola kukurica alebo zemiaky, ktoré v Európe sú privázané vo veľkých množstvách. V tretej fáze hovoríme o vrchole kolonializmu, o tzv. Imperiálnej fáze, keď jednotlivé európske štáty začínajú vytvárať obrovské ríše a v podstate si rozdelia medzi sebou celý svet. K pôvodným tradičným veľmociam sa nám pripája napríklad Rusko, alebo potom pochopiteľne štáty, ktoré znovu vznikajú v 19. storočí, to znamená predovšetkým Taliansko a Nemecko. V tejto fáze sa nám zároveň začína vytvárať akýsi stav, keď tie novovzniknuté štáty, predovšetkým Nemecko a Taliansko, nemajú možnosť obsadzovať tie územia, ktoré majú záujem, pretože tie sú už rozdelené tými staršími tradičnými koloniálnymi veľmocami, predovšetkým najmä Veľkobritániou, Francúzskom, ale aj Ruskom. A výsledkom teda je, že medzi týmito štátmi, starými a novými, vzniká zápas o miesto na slnku, v ktorom sa tieto štáty postavia proti sebe a nakoniec to isté biere tiež spôsobí prvú svetovú vojnu. Posledná fáza, ktorá prebieha najmä v 20. storočí, najmä v druhej polovici 20. storočia, je fáza dekolonizácie, keď naopak jednotlivé koloniálne ríše, najmä v dôsledku strát finančných aj iných utrpených v prvej a druhej svetovej vojne, sa veľké koloniálne ríše, tých tradičných koloniálnych veľmocí rozpadajú. Jednotlivé kolónie získavajú nezávislosť, čo paradoxne častokrát spôsobí ich úpadok, pretože sa najmä povedzme v Afrike dostávajú k moci diktátori a podobne. Hlavnými problémami tejto témy je predovšetkým ten časový rozsah. Ide o veľmi prierezovú tému, treba vedieť pracovať s mapou, ide o prierezovú tému aj z hľadiska predmetov, to prenik do geografie. Treba vedieť samozrejme posúdiť rozdiel medzi jednotlivými fázami, poznať jednotlivé osobnosti a samozrejme treba vedieť rozstriediť, ktorá časť sveta, ktorá časť kontinentov patrila ktorej koloniálnej veľmoci.